Tak ja som stále bola vychovaná tak, že vlastne pomáhať, hej. My sme stále boli vedení k tomu robiť spolu, pracovať spolu. A ja si myslím, že aj to stále, už od narodenia to bolo o tom, že teda od narodenia, od skorého veku, že stále som chcela robiť s otcom. No ja si myslím, že tým, že tu sme vlastne s manželom, nemôžem povedať, sa to potvrdzuje, manžel tu vniesol veľa, veľmi veľa nových vecí, ktoré vlastne tejto firme dosť pomohli, hej, výrazne pomohli, postavili ju úplne na iný level, ako bola doteraz. No je to ťažké, keď pracujete s manželom, keď ste vlastne vo firme dennodenne spolu a ešte potom musíte fungovať aj doma, ale keď človek chce, tak sa to dá, no je to náročné, je to náročné aj na spory, áno, hádame sa o veľa veciach, ale máme rovnaký smer a ten smer je o to, aby tá firma išla ďalej, takže ide o to, že chceme ďalej pokračovať a stále jeden druhému ideme v ústrety názoroch. S ním som to ani nepostrehla, nikdy sme sa nesporili, bolo to skôr personálne veci, hej, bolo to skôr o ľuďoch, tým, že ja pracujem na pozícii personálny riaditeľ. Nie vždycky sme mali rovnaký názor na daný typ ľudí, kde, na akých pozíciách by mali byť, ale pre mňa bol otec dosť autoritatívny, hej, čiže mala som veľký rešpekt, brala som ho, že založil túto firmu a že tomu rozumie, takže učila som sa od neho strašne veľa. Určite banky k vám pristupujú úplne inakšie, keď ste rodinná firma, ako keď ste firma, ktorá má za sebou nejakých externých akcionárov alebo spoločníkov. Banky chcú vidieť rodinné firmy aj v tejto dome. Vlastne oni podporujú rodinné firmy, chcú vidieť, že to funguje a že to sa dá na Slovensku. Jo, to by som tu mohla menovať toho dosť veľa. Znižiť dane, podporiť zamestnanosť, ako v dnešnej dobe, áno, síce politici a tí to hovoria, že je nízka nezamestnanosť, ale my to stále pociťujeme, nikto robiť nechce. Hej, snažíme sa tu zamestnať ľudí, dávame im prácu a nikto pracovať nechce. Hej, vidíme to, že je to strašne slabé. Je to ten celý systém myslenia. Ja si myslím, že politici by mali zmeniť celý systém myslenia štátu. Toto logo a tento názov bol vymyslený ešte na začiatku. Otec do toho nejak nechcel dávať priezvisko. To bolo skôr vymenovať, nazvať to tak, aby sa to dalo ľahko zapamätať. Čiže niečo pre toho konečného spotrebiteľa, aby si vedel zapamätať, že Bamex Bam. Áno, zase spomeniem, otec stále hovoril o Baťovi. Baťa bol kultovná osobnosť, meno a stále bolo to o tom, že týmto smerom sa poberá, tak ako sa kedysi poberal Baťa.